Je utorok 14. júla, vitajte pri správach. Podľa najnovšej aktualizácie z dnešného dňa o 15. hodine údaje ohľadom koronavírusu sú alarmujúce. Za posledných 24 hodín bolo v Srbsku testovaných 8659 ľudí, z čoho 344 vzoriek bolo pozitívnych. Momentálne je na respirátory napojených 170 pacientov. 13 ľudí za posledný deň svoj boj s touto chorobou prehralo. Päťčlenná rodina zo Srbska, ktorá bola na dovolenke v Grécku na Lavkade, je hospitalizovaná v univerzitnej nemocnici v meste Jáni v severozápadnej časti Grécka, lebo bol u nich potvrdený koronavírus. Rodičia tejto rodiny sú umiestnení na COVID oddelení a deti s ľahším priebehom ochorenia na oddelení pediatrie. Od tejto noci platí na maďarských hraniciach nové opatrenie. Cestujúci, ktorí chcú prejsť cez hranice, musia mať dva negatívne PCR testy, staršie ako 5 dní. Česká republika zaradila Srbsko do zoznamu rizikových krajín. Aj Slovensko eviduje našu krajinu ako rizikovú, preto po príchode na Slovensko je potrebná izolácia a testovanie v tamojších úradoch verejného zdravotníctva. Minister zahraničia Ivica Dačič odporúča občanom Srbska, aby v tejto ťažkej situácii ohľadom koronavírusu nikde necestovali. Núdzový stav je vyhlásený už vo viacerých mestách v Srbsku a zdravotný systém je preťažený, upozornil epidemiológ Predrag Kon. Situácia sa zhoršuje, lebo takmer všetci pacienti prichádzajú s ťažkým zápalom pľúc. Zatiaľ je však stav ešte ako tak pod kontrolou, keďže pre všetkých pacientov bolo nájdené voľné lôžko v nemocnici. Vláda nepretržite poukazuje na význam prevencie a zvažuje aj príkaz nosenia ochranných rúšok vo všetkých zatvorených priestoroch na území celej krajiny. Na pracoviskách je povinné dodržiavanie všetkých opatrení zameraných na zastavenie šírenia vírusu. Podľa nových pravidiel na pracovisku za nedodržiavanie opatrení sú určené finančné pokuty pre zamestnancov od 10 do 20 tisíc dinárov a pre zamestnávateľov okolo 100 tisíc až 1 000 000 dinárov. Nepretržite sa zvyšuje aj počet potvrdených nových prípadov nakazenia vo Vojvodine. V Novom Sade sa denne registruje vyše 50 ľudí a čoraz viac pacientov hlásia aj v Rume, Subotici a Plandišti. Novým ohniskom šírenia koronavírusu je Sriemska Mitrovica, kde včera vyhlásili mimoriadny stav, predovšetkým preto, lebo Mitrovica je blízko rizikových miest Šabac a Belehrad. Riaditeľka Ústavu pre verejné zdravie v Sriemskej Mitrovici Náda Zecová informovala, že najnovšie v Sriemskej Mitrovici majú 74 nakazených, v Rume 44, v Starej Pazove 22, v Indii a v Pečinciach po 12, v Šíde 4 a v Irigu 2 pacientov. Od dnes prebiehajú konzultačné stretnutia prezidenta Alexandra Vučiča s predstaviteľmi politických strán a listín, ktorí na voľbách získali mandáty v novom zložení vlády. V samostatných rozhovoroch sa prezident najprv zameral na predstaviteľov menšinových strán, z ktorých uprednostil členov Albánskej demokratickej alternatívy. Nasledovať by mali aj rozhovory s lídrom strany Demokratickej akcie Sandžakom Sulejmanom Uglianinom, ďalej s lídrom strany Spravodlivosti a zmierenia Muamerom Zukorličom a lídrom Zväzu vojvodinských Maďarov Ištvánom Pástorom. V piatok sa Vučič stretne s lídrom Srbského patriotického zväzu Aleksandrom Šapičom a pondelok je vyhradený na rozhovory so šéfom socialistov Ivicom Dačičom. S členmi Srbskej pokrokovej strany sa stretne na záver týchto konzultačných rokovaní, a to v utorok 21. júla. Obec Stará Pazová a pokrajinský sekretariát sociálnej politiky, demografie a rovnoprávnosti vyčlenili 500 000 dinárov na kúpu stavebného materiálu pre 8 rómskych rodín z územia našej obce, ktorý bude určený na rekonštrukciu bytových jednotiek, v ktorých tieto rodiny žijú. Ide o jednu z aktivít lokálneho akčného plánu na zlepšenie postavenia Rómov v tejto sriemskej obci. Lokálna samospráva venuje veľkú pozornosť aj vzdelávaniu Rómov a pripomíname, že v našom okrese žije okolo 1500 príslušníkov rómskej národnosti.
V letných mesiacoch sa často stáva, že sú znížené zásoby krvi, ale potreba po tejto drahocenej tekutine je stále vysoká. Červený kríž Stará Pazova podľa svojho ročného plánu bude odobrať krv dobrovoľným darcom 19. júla v Novej Pazove a 30. júla v Starej Pazove. Avšak táto organizácia apeluje teraz najmä na občanov s krvnou skupinou A+, aby prišli darovať krv, ktorá je aktuálne potrebná jednému pacientovi s leukémiou. Ide najmä o získanie trombocitov a je nevyhnutné, aby darcovia boli úplne zdraví, aby mali od 18 do 60 rokov a počas minulých 3 mesiacov krv nedarovali. Pre ženy darkyne krvi je podmienkou, aby neboli tehotné alebo tesne po pôrode. V priestoroch archívu na Starej evanjelickej Hurbanovskej fare v Starej Pazove prebieha výstava 250 starých fotografií a pohľadníc, na ktorých sú zachytené dejiny Starej Pazovy. Počet fotografií je rovnaký ako počet rokov, pred koľkými sa prví Slováci prisťahovali na územie Starej Pazovy. Najstaršia fotka je z konca 19. storočia, na ktorej je zachytené, ako sa vŕta studňa pred prvým farským domom. Nedávno sa našli negatívy, ktoré patrili Vladimírovi Hurbanovi a na tejto výstave sú vystavené aj fotografie urobené práve z týchto negatívov, zachytávajúce život v rokoch 1938 až 41. Ďalšími autormi fotografií sú fotograf Lovodič, Ivan Torer, Martin Uhrík, Ján Renner Renky, Alexander Kneževič a Katarína Verešová, ktorá je aj autorkou výstavy. Fotky zachytávajú rozvoj Starej Pazovy, rôzne podujatia, obyčaje, ľudí, stavby, ktoré dnes už ani neexistujú. Výstava je otvorená do konca roka. Včera po kratšej chorobe vo veku 61 rokov zomrel Zoran Milič, novinár, zakladateľ a hlavný redaktor časopisu Pazovačko ogledalo. Narodil sa v Starej Pazove, kde vychodil základnú aj strednú školu, študoval na právnickej fakulte v Novom Sade, bol zamestnaný v podniku Diana, kde okrem iného spolupracoval na príprave podnikových novín. Písal aj pre Pazovské noviny a od roku 2006 založil lokálny mesačník Pazovačko ogledalo, ktorý má dodnes 169 vydaní. Bol to usilovný novinár, nechýbal na žiadnom podujatí, úspešne písal komentáre, recenzie aj cestopisy. Zaujímal sa o hudbu, literatúru, film aj fotografiu. Len nedávno ochorel a naposledy vydýchol včera v nemocnici v Sriemskej Mitrovici. Dátum a čas pohrebu bude dodatočne zverejnený. Streda podobne ako dnes, slnečná, príjemná, popoludní s miernou oblačnosťou, teploty od 14 do 28 stupňov a slabúčký vietor bude mať premenlivý smer. A na záver gratulácie k meninám dnes želáme všetko najlepšie Kamilovi a Leonovi. Zajtra je v kalendári Karolína a Henrich. Blahoželáme. To už bola bodka za dnešným spravodajstvom. Príjemný zvyšok dňa.